Battle Royale mod v novom Battlefielde bude neúprosný. Electronic Arts odhalilo nové detaily. Viac už o pár sekúnd. Spoločnosť Electronic Arts konečne odhalila podrobnosti o Battle Royale režime pre očakávaný Battlefield 6, ktorý práve vstúpil do uzavretého testovania. Hrať sa bude v tímoch po 4, pričom na špeciálne navrhnutej mape sa stretne celkovo 100 hráčov. Hráči si na začiatku zvolia triedu, ktorú počas zápasu nemôžu zmeniť, no postupne si v neho domykajú nové schopnosti. Vývojári lákajú na najkrutejšiu zónu v histórii Battle Royale, ktorá vás po pohltení okamžite eliminuje, čo má viesť k neustálym a napínavým stretom. Režim kladie veľký dôraz na prvky typické pre sériu Battlefield. Kľúčová bude taktická deštrukcia, ktorá umožní ničiť nielen steny, ale aj celé budovy. Do bojov zasiahnu aj rôzne vozidlá, vrátane ťažko obrnených strojov, ktoré môžu zvrátiť priebeh bitky. Na mape sa budú objavovať misie s odmenami, ako sú kľúče od vozidiel alebo zariadenie na oživenie spoluhráčov, čo podčiarkuje dôležitosť tímovej spolupráce. Pripomíname, že Battlefield 6 vychádza 10. októbra 2025 na PC, PlayStation 5 a Xbox Series X a S. Borderlands 4 od štúdia Gearbox vyšiel o deň skôr než pôvodne mal a okamžite zaznamenal obrovský úspech na Steame, kde prekonal rekordy série. Krátko po spustení dosiahla hra viac ako 207 000 súčasne hrajúcich hráčov, čo je viac než dvojnásobok v porovnaní s historickým maximum Borderlands 2. Hra sa tak rýchlo zaradila medzi 5 najhranejších titulov na Steame a stala sa globálnym bestsellerom. Tento komerčný úspech však sprevádzajú zmiešané recenzie od hráčov. Väčšina kritiky smeruje na technický stav hry, najmä na časté zasekávanie a dlhé načítavanie shaderov, kvôli čomu si hra vyslúžila prezývku Stutterlands 4. Na druhej strane fanúšikovia si pochvaľujú zmenu tónu, hra je podľa nich viac uzemnená a Gearbox obmedzil internetové vtipy, čo mnohí hodnotia pozitívne. Podobnými technickými problémami pri vydaní trpel aj tretí diel. Tie sa však vývojárom podarilo časom opraviť. Budúcnosť série Dead Island je pozitívna. Vydavateľstvo Plaion a štúdio Dambuster pri príležitosti 14. výročia značky oznámili, že už začali pracovať na ďalšom pokračovaní, ktoré má zatiaľ pracovný názov Dead Island 3. Hoci detaily zatiaľ chýbajú, fanúšikovia sa môžu tešiť na ďalšiu kapitolu plnú brutálnych súbojov, čierneho humoru a krvavej akcie, ktoré sú pre sériu charakteristické. Oznámenie prichádza v čase, keď predchádzajúci diel Dead Island 2 slávi obrovský úspech. Hru si od jej vydania v apríli 2023 zahralo už viac ako 20 miliónov hráčov po celom svete. Titul prekonal očakávanie vydavateľa, keď do mája 2024 predal 3 milióny kópií, a to aj napriek jeho dlhému a komplikovanému vývoju. Komunita tak dúfa, že na tretiu časť sa nebude čakať tak dlho ako na dvojku. Ubisoft plánuje v budúcnosti klásť oveľa väčší dôraz na multiplayer v sérii Far Cry. Potvrdil to generálny riaditeľ spoločnosti na konferencii v Saudskej Arábii. Podľa jeho slov je cieľom oveľa výraznejšie presadzovať multiplayerové prvky, aby si ich hráči mohli užívať po dlhšiu dobu. Hoci detaily zatiaľ nie sú známe, môže to znamenať čokoľvek od návratu PvP režimov cez rozšírenú kooperáciu až po experimenty so zdieľanými svetmi. Dôraz na túto tému naznačuje, že nejde len o drobný doplnok, ale o zásadnú zmenu smerovania série. Toto vyhlásenie nadväzuje na dlhodobé špekulácie o dvoch pripravovaných Far Cry projektoch. Prvým má byť samostatná multiplayerová hra v štýle extrakčných hier, zasadená do fiktívnej lokality na Aliaške. Druhým má byť plnohodnotné pokračovanie s nelineárnym príbehom, v ktorom bude mať hráč 24 hodín reálneho času na záchranu svojej rodiny z rúk konšpiračného kultu. Obe tieto informácie sú však zatiaľ nepotvrdenými špekuláciami. Vydanie dlho očakávanej hry Hollow Knight Silksong sprevádza namiesto nadšenia vlna frustrácie. Hráči na Steame hru hodnotia len ako skôr kladnú, pričom hlavným dôvodom je extrémna náročnosť. Problémom je podľa fanúšikov systém dvojitého poškodenia, kde väčšina bossov a dokonca aj bežní nepriatelia dokážu zabiť hráča len na 3 zásahy. Frustráciu zvyšuje aj fakt, že nepriatelia vydržia veľa, zatiaľ čo smrť znamená stratu surovín a opakovanie dlhých pasáží. Situácia zašla tak ďaleko, že len deň po vydaní vzniká fanúšikovská modifikácia, ktorá toto dvojité poškodenie odstraňuje. Modifikácia má už viac ako 18 000 stiahnutí a pre mnohých PC hráčov sa stala nevyhnutnosťou. Štúdio Team Cherry na kritiku zatiaľ nereagovalo a tak zostáva otázne, či sa dočkame oficiálnej opravy alebo budú hráči odkázaní na komunitné riešenia, ktoré sú však dostupné len na PC.
Mastrovaná trilógia Tomb Raider 4 až 6 čelí škandálu, ktorá sa týka dabingu. Hráči od vydania tvrdili, že nové dialógy neboli nahraté pôvodnými hercami, ale vytvorené umelou inteligenciou. Tieto podozrenia sa teraz potvrdili, keď pôvodná francúzska dabérka Lara Croft ohlásila právne kroky proti štúdiu Aspyr. Herečka žiada stiahnutie hry z predaja, pretože jej hlas bol naklonovaný a použitý bez akéhokoľvek súhlasu. Celú situáciu označila za zradu a hrubú neúctu voči fanúšikom, ktorých spomienky sú s jej hlasom spojené. Štúdio Aspyr sa bráni tvrdením, že k použitiu umelej inteligencie došlo bez ich vedomia zo strany externého partnera a pri kontrole si to nikto nevšimol. Zároveň prisľúbili, že by takéto riešenie vedome nikdy neschválili. Problém sa však netýka len francúzskej verzie. Podobné sťažnosti sa objavili aj v Brazílii či Španielsku. Brazílskej herečke dokonca Aspyr prisľúbil, že umelý dabing v budúcej aktualizácii odstráni, no poškodenej reputácii sa už zrejme nevyhnú. Za necelý mesiac vychádza DLC Adventure Awaits do hry The Sims 4. Tento raz nás zavedie do rôznych jaskýň, k prírodným divom a gejzírom. Do 18. septembra sú na Epic Store zadarmo hry Ghost Runner 2, Monument Valley a Battle of Polytopia. Assassin's Creed Shadows dostáva pred vydaním prvého plateného DLC ešte jednu veľkú aktualizáciu s množstvom opráv. Game Pass ponovom prichádza aj do aut. Microsoft v spolupráci s LG umožní predplatiteľom zahrať sa aj vo vybraných modeloch aut. Z tohto týždňa je to všetko. Ďakujeme, že nás sledujete a tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.